Existuje kov, ktorý prežije každú kyselinu. Ktorý spája váš telefón, kardiostimulátor aj vesmírnu sondu. Tantal číslo 73. Uppsala, rok 1802. Ekeberg ponára nový minerál do kyseliny za kyselinou. Nič ho nerozpustí. Pomenuje ho po Tantalovi mýtickom kráľovi, ktorému všetko prešlo. 73 protónov, 108 neutrónov. Orbitál 4 je v zapečatení, zdedený po lantanoidoch. 3 elektróny v 5D, Tantal má 3 väzbové skupiny. V jadre Tantalu sa skrýva záhada. Tá 180 meter jadrový izomér s polčasom rozpadu dlhším ako trilión rokov. Jediný takýto prípad v celej prírode. Každý protón Tantalu ukrýva 3 kvarky spojené gluóny. Rovnaký základný kód ako v každom prvku. Hmota je všade rovnaká, len elektróny ju rozlišujú. 108 neutrónov drží jadro pohromade výmenou piónov so susednými protónmi. Bez tejto nepretržitej výmeny by jadro v okamihu zaniklo. Gluóny sa nevedia zastaviť. Nikdy. A práve ich večný pohyb tvorí 99% hmotnosti celého jadra. 3 elektróny v 5D, všetky s rovnakým spinom, Wundovo pravidlo. 3 väzbové body. Teplota topenia 3017 stupňov. Tantal je tvrdý. 3 nanometre oxidu tantalu na povrchu kovu a kyselina nemá šancu. Táto neviditeľná vrstva je dôvod, prečo tantal prežije takmer čokoľvek. 10 miliárd tantalových kondenzátorov v prevádzke práve teraz. V každom smartfóne, kardiostimulátore, satelite. Tantal ticho drží digitálny svet pohromade. Kostné bunky rastú priamo do tantalovej mriežky. Implantát sa stáva súčasťou tela. A tá C. Teplota topenia 3983 stupňov. Druhá najvyššia zo všetkých zlúčení. Z mýtu o kráľovi, ktorému všetko prešlo, až po kov, ktorý nič nerozpustí. Tantal je paradox. A na obzore čaká Wolfram.